Osa tarzi pozostáva z troch radov. To je ordo proximalis, ordo centralis a ordo distalis. Ordo proximalis je tvorený z dvoch najväčších kostí, a to členkovej, talus, ktorá je mediálna, a spätovej calcaneus, ktorá je laterálne. Talus, alebo členková kosť, je uložená mediálne, má krátke telo, corpus tali. Dorzálna plocha tvorí kladku, trochlea-tali. Presklbenie s distálnou epifýzou tibie, cochlea tibie. Kladka má dva vysoké hrebene, mediálny je užší, laterálny je širší, oddelené vzájomnou brázdou. Distálna plocha členkovej kosti u koňa a psa formuje kaput tali. S klbovou plochou facies articularis navicularis. U koňa sa rovno spája s os tarsi centrale. Na plantárnej ploche sú vytvorené 4 malé plôžky. Štyri malé plôžky. Facies articularis calcaneae pre spojenie s pätovou kosťou. Pätová kosť, calcaneus, je najväčšou kosťou predlaktia a prikladá sa lateroplantálne na členkovú kosť. Jeho proximálna časť hrubne v tuber calcaneae, ktorý tvorí podklad päty. Mediálnym smerom vybieha sustentaculum tali, ktorý vlastne tvorí podklad svalového žľazu sulcus tendinis musculi flexoris digitalis lateralis. Taký kratší. Dorzálny okraj pätovej kosti vybieha v procesus coracoideus. Nachádzajú sa tam aj hladké klbové plochy facies articularis talares pre sklbenie s členkovou kosťou. Medzi ploškami je brázda sulcus tali, ktorá s podobnou brázdou na členkovej kosti formuje voľný priestor sinus tarsi. Čiže vlastne pri sklbení vlastne formujú sinus tarsi. Ordo centralis je tvorený iba os tarsi centrale, alebo os naviculare. Ordo distalis je tvorený, toto je u koňa, keďže os tarsale primum a tarsale secundum zrastajú. Os tarsale tertium, os tarsale quartum. U prežuvavcov os tarsale primum je malá, os tarsale secundum a tertium zrastajú v jednu a os tarsale quartum a os tarsi centrale tiež zrastajú v jednu kosť. U ošípaných mäsožravcov sú tarzálne kosti v plnom počte a u psa os tarsale primum často zrastá zo tarsale primum. Talus ošípaný. Talus ošípaný, talus koňa.